Bridget Elks bola matka, ktorá sa snažila skombinovať svoju prácu s materstvom. Jej 3 deti boli jediné, na čom jej záležalo, no potrebovala nájsť niekoho, kto ich bude počas jej práce opatrovať. Nakoniec našla vhodnú kandidátku Lisu, ktorá by opatrovala jej ročného syna Kirka a 6-ročnú dcéru Mariu. Lisa sa začala cítiť už ako súčasť rodiny, no po niekoľkých týždňoch nechala Bridget správu, že dáva výpoveď a požaduje od nej poslednú výplatu. Keď prišla Bridget domov, Lisa chcela odísť bez rozlúčky, no po presviečaní povedala Bridget, že jej dcéra Maria bola dôvodom jej odchodu. Bridget musela začať ďalší nábor na pozíciu opatrovateľky, ale po 6 mesiacoch bola na pokraji síl. Všetkých ďalších 6 opatrovateľiek, ktoré našla, dali náhle výpoveď. Bridget tomu nechápala, prečo mala každá pestúnka rovnaký problém. Žena menom Meg bola 7. opatrovateľka. Bridget tentokrát nainštalovala do svojho domu skrytú kameru, aby zistila, prečo kvôli Marii všetky opatrovateľky odchádzajú. Zdalo sa, že si Meg prácu opatrovateľky užíva, ale po nejakom čase žiadala o výpoveď rovnako ako iné opatrovateľky. Bridget ani v tomto prípade nechápala, prečo chce Meg odísť, ale keď sa pozrela na videozáznam, ktorý natočila, ostala bez slov. Prvý týždeň sa správala jej dcéra Maria ako anielik, ale ostatné týždne Bridget svoju dcéru nespoznávala. Na videu sledovala, ako Meg zdvorilo požiadala Máriu, aby jej podala tašku na plienky, pretože mala plné ruky. Mária na opatrovateľku začala kričať so slovami: "Nemôžeš mi hovoriť, čo mám robiť, ja som tvoj šéf." Za každým, keď Meg požiadala Máriu, aby si pred obedom umýla ruky alebo sa pripravila do školy, Mária odmietla. Bridget sa veľmi nahnevala. Poslednou kvapkou pre Meg bol deň, keď sa spýtala Márie, ktorá behala okolo a robila hluk, aby sa upokojila, pretože jej braček práve zaspal. Mária jej opäť povedala, že je jej šéf a že ju dá vyhodiť. Po zhliadnutí videozáznamu sa chcela Bridget so svojou dcerou porozprávať. Márii vysvetlila, že musí opatrovateľku rešpektovať a ukázala jej video, na ktorom sa k opatrovateľke správala neúctivo. Bridget sa spýtala 6-ročného dieťaťa, či si myslí, že jej správanie je priateľné, ale Mária jej na to s krikom odpovedala, že opatrovateľke platia a ona je tam šéf. Čo si o tom myslíte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a dajte prosím like na toto video.